Koľko toho potrebuješ vlastniť, aby si patril do top 1% v Amerike a tie čísla sú úplne šialené, ako postupujeme vyššie s vekom. A pamätaj, čistú hodnotu majetku počítame následovne. To, čo vlastníš, minus to, čo dlhuješ. A ešte predtým, než začneme, napíš do komentára, koľko si myslíš, že bude mať skupina 65+. Ak máš 18 až 24 rokov, preto, aby si patril do top 1%, potrebuješ mať majetok aspoň v hodnote $653,000. Pre 25 až 29 je to viac ako $2,121,000. Ak máš kamoša, ktorý si myslí, že to valcuje, tak mi pošli toto video. Pre 30 až 34 rokov je to $2,636,000. Pre vek 35 až 39 je to viac ako $4,700,000. Pre 40 až 44 je to viac ako $7,800,000. Ak to stále sleduješ, daj follow pre viac takéhoto kontentu. Pre vek 45 až 49 je to viac ako $8,700,000. Pre 50 až 54 rokov je to viac ako 13 miliónov. Áno, je to veľa, ale stále to nie je všetko. Vek 55 až 59 je to viac ako $15 miliónov. Ber to ako motiváciu, aby si vedel, ako sa tvoje aktíva môžu zhodnocovať. Pre vek 60 až 64 rokov je to viac ako $18,700,000. To je dosť. Stíhaš?